Musíme sa presunúť v čase do začiatku 70. rokov. BMW, aj keď masovo vyrábalo autá pre širokú verejnosť, tak vždy ich prioritou bolo závodenie. Do tej doby ale neexistovala žiadna závodná divízia BMW. Jednotlivé závodné týmy si upravovali autá u miestnych tunerov, alebo BMW priamo spolupracovalo s rôznymi inými firmami, ako napríklad Alpina. To sa zmenilo, až keď v roku 1972 Bob Lutz, ktorý dostal na starosti predaj firmy BMW, sa rozhodol všetky tieto motoristické aktivity BMW zjednotiť pod jednou strechou. Prizval si k sebe závodného inžiniera Fordu, Jochena Nirpaša, ktorý mal na starosti závody v Južnej Afrike, a spolu založili BMW Motorsport GmbH. V tej dobe už existovala legendárna E9 verzia 3.0 CSL, ale pod touto novou ríco športovou divíziou vznikla aj upravená verzia tzv. Stage 2. Táto verzia mala strekovací 6-valcový motor s 200 koňmi. A rok na to vznikla finálna verzia, ktorá mala namiesto 3 litra 3,2 liter so strekovaním Bosch a manuálnou prevodovkou. Taktiež prišiel na scénu nový bodykit, ktorý bol širší, ľahší a viac aerodynamickejší. Vďaka tomuto novému bodykitu si auto zapamätal každý. Práve preto si vyslúžil prezývku Batmobile. A to nie je všetko. Auto, ktoré prvýkrát nieslo tri legendárne pruhy, modrá, fialová, červená, vyhralo 6 hodinovku na Nürburgringu a stanovilo nový traťový rekord 8 minút a 21 sekúnd. 3.0 CSL vyhrala až 6 majstrovstiev Európy za 6 rokov. Ale ako čas šiel, tak bol čas na prvé auto divízie M. A to nie, M1 ešte nie. Niečo vzniklo dokonca ešte skôr ako M1. M1 prišla na svet v roku 1978, ale jedno auto vzniklo dokonca o 2 roky skôr. Priamo v Južnej Afrike, kde stále závodili bavoráky upravené miestnymi tunermi, sa postavila továren na prvé auto divízie M. V 1973 BMW South Africa sa obrátila na Jochena so žiadosťou o auto, ktoré bude súťažiť na miestnom šampionáte cestovných vozidiel. A v 76. im boli dodané dve vozidlá s 3-litrovým motorom, ktoré vychádzali z 5-kovej rady verzie E12. Vzhľadom na to, že pravidla vyžadovali výrobu 100 sériových cestných kusov, tak spolu s nimi vyšli aj tieto cestné verzie a niesli označenie 530 MLE. MLE označovalo Motorsport Limited Edition, čo už napovedá malosériovú výrobu, a to v počte 216 kusov. Samozrejme, cestná verzia nebola tak ostro naladená ako tá závodná, ale vyladil ju Paul Roche a bratia Schnitzer, čo vo výsledku prinieslo 197 koní a na stovku sa rozkotulala za 9,3 sekundy. Koncom 70. rokov uzavrel taliansky výrobca automobilov Lamborghini dohodu s BMW, kde započne sériovú výrobu nového automobilu určeného na závody. Bohužiaľ, vznikli isté konflikty a v BMW si auto museli vyrábať sami. BMW potrebovalo nutne vozidlo na závody, aby mohlo konkurovať uhlavnému nepriateľovi Porsche v skupine 5. Tak M divízia započala vývoj nového vozidla M1, ktoré sa stalo oficiálne prvé vozidlo M divízie. Z pravidla cestných závodov muselo každé zúčastnené vozidlo mať svoju cestnú sériovú výrobu v istom počte. V tomto im malo práve Lamborghini pomôcť, ale keďže sa tak nestalo a BMW nebolo schopné v krátkom čase postaviť 400 modelov, tak sa museli účastniť skupiny 4. Ale to tiež nebolo tak jednoduché. Preto Jochen vymyslel šampionát jednej značky, kde jazdili iba BMW M1. Táto séria je známa ako Procar BMW M1. Séria bola vytvorená s cieľom pomôcť BMW postaviť dostatok aut na vstup do skupiny 4 na majstrovstvách sveta. Tejto sérii zavodili závodníci Formuly 1 ako tréningový závod a trvala 2 roky. Prvú sezónu vyhral Niki Lauda v 79. a rok na to tú druhú sezónu Nelson Piquet. Potom, ako BMW splnilo štandardy do skupiny 4, prokári stále používali rôzne týmy majstrovstvách sveta.
takže BMW si vlastne postavilo konkurenciu samo sebe. M1 sa účastnila aj 24-hodinoviek Le Mans, kde síce nevyhrávala jeden závod za druhý, ale aj tak sa ukázala ako ťažkým súperom. A potom prišiel veľmi bláznivý nápad, ktorý asi nikto nečakal. BMW France pre sezónu 1982 prerobilo M1 Procar na verziu vyhovujúcu rally skupine B. Ako väčšina z vás isto vie, bola to tá najúžasnejšia a zároveň najdrsnejšia automobilová skupina všetkých čias. S M1 závodil aj pretekársky tím Motul v roku 1984 a práve to bol najúspešnejší rok M1, pretože Bernard Beguin vyhral Rally de la Baule a Rally de Lorraine a dokonca sa o 4 mesiace dostal na pódium ERC Rally de Antibes. A to bol úplný záver M1. Cestná verzia M1 mala radový 6-valec s objemom 3,5 litra. Motor má 6 samostatných škrtiacich klapiek, dvojité vačky a 4 ventily na valec, vďaka čomu produkuje až 277 koní a 330 Nm. Jeho maximálna rýchlosť bola 265 km za hodinu. O prenos výkonu na zadné kolesá sa starala 5-stupňová manuálna prevodovka od ZF a 40% samosvorný diferenciál. Medzi tým, ako M divízia sa sústredila na M1, tak účtovníci ich firmy im vraveli, že by mali skúsiť aj niečo rozumnejšie pre širšiu verejnosť, a tak počas toho, ako M1 sa prebiela na závodných okruhoch, vznikli modely ako M535i E12 a M635 CSi E24. Práve M535i je praotec dnešných M5-iek. Pri tomto aute sa snažili spraviť športový luxusný sedán pre širokú verejnosť. Pod kapotou bol 3,5 litrový radový 6-valec s výkonom 218 koní. V 84. prerobila divízia M E24 model na M635 CSi. Luxusné kupé s ostrým charakterom sa navonok líšilo od ostatných práve predným spodným spoilerom s integrovanými hmlovými svetlometmi, zadným spoilerom vo farbe karosérie a pribudli výrezy kolies vo farbe. Interiéry sa potom nachádzali športové sedadlá, športový kožený volant, upravená prístrojovka s maximálkou 280 a otáčkomer do 8000, pričom červená zóna začínala od 6900 otáčok za minútu. Upravený radový 6-valec z verzie M1 sa postaral o výkon 286 koní a krútiacim momentom 340 Nm. S hmotnosťou 1510 kg sa maximálka pohybovala niečo málo na 250 a stovku dosiahla za 6,4 sekundy. Táto ranná M6 mala športovú dosilnenú manuálnu prevodovku s predĺženým prvým prevodom. Našťastie nemala tzv. Športové radenie od BMW, kde jednotka sa nachádzala na mieste dvojky. Pohon zadnej nápravy dostal lamelový 25% samosvor. M635 CSi má za sebou aj závodnú históriu, ako sa od M divízie dalo očakávať. M635 sa účastnila závodov cestovných aut skupiny 2 a od 82. v skupine A s rôznymi tímami, ako napríklad Schnitzer. Keďže v tej dobe motor 635 dokázala upravovať okrem BMW iba Alpina, tak väčšina týchto vozidel používaných v skupine A je práve od Alpiny. Závodné kupé závodilo okrem Nemecka aj v Británii, Francúzsku, Belgicku, Škandinávii, Austrálii, Novom Zélande a Japonsku, prevažne v závodoch do vrchu. Ale vzhľadom na to, že 635 bola známa skôr svojou veľkou spoľahlivosťou než výkonom, tak si moc úspechov domov nedoniesla. Prvá M5 prišla v 85. s modelom E28. Táto verzia prvýkrát niesla označenie M5 a BMW tým dalo jasne najavo ich smer. Tuná už štandardom pre model M sa stali karosárne úpravy obohatené o rôzne prítlakové spoilery, krídla, rozšírenia karosérie a hlavne odznakom M5. Tým sa práve odlišoval od ostatných verzií. Použitý tu bol rovnaký motor ako v M635 CSi s rovnakým výkonom. Samozrejme, že pri M5 nesmeli chýbať ani interiérové zmeny ako športové sedačky, budíky a rôzne iné doplnky. Asi najznámejšie auto v BMW svete vzniklo v roku 1985 na základe modelu E30, a to M3. Jedno z najúžasnejších vodičských aut všetkých čias je práve M3 E30. A to nie kvôli extrémnemu výkonu, ale kvôli nízkej váhe, malej veľkosti, dobrému pomeru váhy, super podvozku a dostačujúcemu výkonu. M3 nemala byť najvýkonnejší model, ale ten čo najobratnejší a najmršnejší. Kvôli tomu aj použili iba štvorvalcový motor, aj napriek tomu, že klasická E30 mala v ponuke aj radové 6-valce.
Vysokootáčkový 2,3 liter produkoval 195 koní a výkon posielal cez 5-stupňový getrák na zadné kolesa. Samozrejme, samosvorný diferenciál v autách M divízie nesmie chýbať. E30 M3 sa robila ako coupé alebo kabriolet a vážila necelých 1200 kg. Keď sa E30 zapojila do motorsportu, tak začala dominovať vo väčšine závodov. A to aj napriek tomu, že závodila proti protivníkom s výrazne väčšími, silnejšími a preplňanými motormi. Takí najznámejší rivali tej doby boli Mercedes 190e a Ford Sierra RS. Samozrejme, M3 nepoužívala motor so sériovým výkonom, ale upravený až na 300 koní. A to stále bol atmosférický motor. Podarilo sa mu vyhrať 24 hodinovku na Nürburgringu 5 krát a SPA 24 4 krát. Aby sa neskôršie udržalo auto konkurenčne schopné v závodoch po medzinárodných homologizovaných zmenách, začali sa vyrábať špeciálne edície, a to Evo 1, Evo 2 a Sport Evolution. Tieto modely prišli s vylepšeniami ako zníženie váhy, vylepšenie aerodynamiky a iné veci. Napríklad museli zvýšiť podbehy, aby mohli v DTM závodoch používať 18-palcové disky. Taktiež bol zavedený nový 2,5 litrový motor s výkonom 379 koní. Samozrejme, že sériová výroba bola obmedzená a motory mali tiež obmedzené na výkon 220 až 238 koní. M3 sa účastnila aj závodov rally, kde síce moc nevynikala na štrku, ale ako prišlo na asfaltové úseky, tak nemala konkurencie. Dokonca jeden závod aj vyhrala. E30 M3 je prvá M3 so štvorvalcovým motorom a zároveň aj posledná. Po M3 prišla M5 E34 v 88. S radovým 3,6 litrovým motorom s výkonom 311 koní a relatívne nízkou váhou sa toto vozidlo stalo veľmi obľúbeným. Neskôr sa prevrtal tento motor na 3,8 liter s 335 konmi a 400 Nm. S manuálnou 6-stupňovou prevodovkou to bol úžasný drifterský stroj. Toto auto je dnes známe aj vďaka gruzínskej legende Georgi Tevzdadze, ktorý toto auto vedel ovládať na úplne inej úrovni. E34 M5 sa ako prvá M5-ka vyrábala aj vo verzii kombi. Markety mimo Európy vznikli špeciálne verzie na základe modelu 540i s V8 pod kapotou, a to 540i M Sport, M540i a 540i LE, čo znamenalo Limited Edition. Začiatkom 90. rokov bol predstavený model Rady 8 s označením E31. Čistokrvné športové GT, ktoré obohacovalo ponuku BMW. M divízia začala pracovať na projekte M8, ktorý mal konkurovať Ferrari. M8 dostala motor z S70 so špeciálnymi úpravami. S70 je 12-valcový 6 liter so 4 ventilmi na valec a výkonom 640 koní. Pri vývoji sa počítalo s maximálkou 320 km za hodinu. Aj keď znalcom už napadá, že tento motor sa dával do McLarenu F1, tak pravdou je, že aj keď má podobné parametre a takmer identické označenie, motor McLarene vôbec nevychádza zo základu S70 použitej v M8. M8 na rozdiel od ostatných modelov dostala širší rozchod kolies, upravenú karosériu, vylepšené predné brzdy a nesmeli chýbať ani ukazovatele tlaku oleja a jeho teploty. M8 dostal dokonca aj B-style peak, aby si zachoval tuhosť a odstranili vyklapacie svetlomety kvôli lepšej aerodynamike. Mnoho karosárskych dielov bolo z plastu vystúženým sklom, čo vo výsledku znamenalo, že hmotnosť vozidla bola menej ako 1450 kg. Nakoniec sa BMW rozhodlo zrušiť celý projekt, pretože vzhľadom na prebiehajúcu krízu sa domnievali, že neexistuje trh, ktorý by o auto mal záujem. Navyše, napriek kompromisom, ktoré boli spravené, aby znížili váhu, bolo auto extrémne nebezpečné na prevádzku na bežných cestách. BMW tak tento prototyp uzamklo vo svojom tajnom sklade a popieralo jeho existenciu. Až v roku 2010 sa niekto veľmi rozrozprával a prezradil, že toto auto existuje, a následne ho BMW odtajnilo a dokonca tento rok ho na počest výročia vystavilo vo svojom múzeu aj s pár ďalšími tajnými projektami. Napriek tomu, že M8 sa nedostala do série, tak verzia 850 CSI bola aspoň ladená M divíziou. V novembri 1992 prišla na trh ďalšia M3 modelu E36.
Veľmi ľahký sedán už dostal radový 6-valec s objemom 3 litre a výkonom 286 koní. E36 bola prvá M3 s radovým 6-valcom. Model prišiel o verzii coupé a rok na to aj ako kabriolet. Neskôr prišiel aj sedán, aby vyplnil medzeru. So sedanom už prichádzal aj facelift, kde zmenili pôvodný 3-litrový motor za 3,2-litrový a výkon narastol na 316 koní a 350 Nm. S týmto modelom prišla aj vtedy veľmi obľúbená prevodovka SMG. Vzhľadom na to, že E36 prišla zrovna vtedy, keď BMW opustilo od DTM závodov a začalo sa venovať Super Touring Cars so svojimi modelmi 318i a 320i, tak M3 v tejto dobe nemala závodné, ale iba komerčné využitie. Ale aj napriek tomu, aby toho auta nebola škoda, vznikla verzia M3 GT. Ako špeciál, s ktorými začali jazdiť na závodoch FIA GT, motor dostal troška gumidžusu a výkon narastol z 286 koní na 295. Všetky M3 GT sa vyrobili výlučne vo farbe British Racing Green. M3 GT dostalo predný nadstaviteľný splitter, zadné krídlo a znížila sa váha o 30 kg. Maximálna rýchlosť bola obmedzená na 275 km za hodinu. Ďalšia edícia je M3 GTR, ktorá je vlastne cestná verzia vozidla, ktoré súťažilo v 94. v ADA German GT Cup Touring Car. A vzniklo oveľa viac špeciálnych verzií v závislosti od marketu. Napríklad M3 Evolution Imola Individual, M3 Lightweight, M3 Canadian Edition, M3 R. Po E36 M3 na rovnakej platforme vznikla Z3, z ktorej tiež vznikla Z3M. Z3M bolo vo verzii Coupe a Roadster. V podstate sa tu nachádzal aj rovnaký motor ako v 36. Taká najväčšia zaujímavosť je, že toto vozidlo si zahralo hlavnú rolu vo filme Jamesa Bonda GoldenEye. M divízia prišla dokonca aj so šialeným prototypom, kde do toho extrémne malého auta narvali 5,4 litrovú V12 s výkonom 322 koní. Toto auto však ostalo iba ako jediný kus a nikdy sa do série nedostalo. A dostávame sa pomaly k miléniu, kde vznikli dve veľmi ikonické a veľmi vyhľadávané vozidla M divízie, a to E39 M5 a E46 M3. E39 mala 4,9 litrovú V8 s neskutočným výkonom 400 koní a 500 Nm. O tento šialený výkon sa postarala aj technológia Vanos, čo je vlastne nemecká verzia VTEC-u od Hondy. Mohli sme tu nájsť výhradne manuálnu prevodovku a zadný náhon so samosvorným 25% diferenciálom. Tento model sa nezameriaval na motorsport, ale skôr na čo najlepší šoférsky zážitok pre širokú verejnosť. Práve preto sa výbava tohoto vozidla posunula na úplne inú úroveň, než bol jeho predchodca. A zároveň tu bola možnosť individuálnej výbavy, kde si zákazník mohol zvoliť takmer čokoľvek. Čo vo výsledku nebol až tak dobrý nápad, ako sa ukázalo. Keď E39 M5 cieľila viac na bežného používateľa, tak E46 bola práve ten stroj na závody. A to sa odrážalo aj v jazdných vlastnostiach. Doteraz milovníci BMW prehlasujú, že E46 má najlepšie jazdné vlastnosti zo všetkých modelov. A niečo také dokonca prehlasila aj samotná automobilka. E46 mala pod kapotou 3,2-litrový radový 6-valec s výkonom 343 koní a pohananú zadnú nápravu so samosvorom. Prevodovka bola na výber buď 6-stupňová manuálna, alebo neskôr aj 6-stupňové SMGčko. Ku koncu výroby M divízia vytvorila verziu CSL, ktorá bola obohatená o pár kozmetických prvkov a viac karbonu a samozrejme zníženie váhy až o 110 kg a výkon tiež narastol o 17 koní. Samozrejme sa pohrávali aj s prototypom CSL, kde vložili V8 z E39 a výkon vyhnali na 430 koní. Bohužiaľ, to ostalo len pri prototype. Čo však neostalo len pri prototype, bolo E46 M3 GTR. Áno, presne to auto, ktoré väčšina pozná z Need for Speed Most Wanted. Dôvod bol ten, že v roku 2000 už radový 6-valec M3 bol veľmi slabý na to, aby porazil Porsche 996 GT3 a preto M divízia začala vyvíjať nové auto s úplne novým motorom s označením P60B40. Tento motor bola 4-litrová V8 s výkonom 443 koní. Na to ale, aby sa mohlo účastniť šampionátu GT Le Mans, musel vytvoriť aspoň 10 cestných verzií a predať ich na dvoch kontinentoch. A tak vznikli cestné verzie GTR v počte 10. Tieto auta boli extrémne drahé a už vtedy stáli presne 5 násobok klasickej M3. Dodnes sa považuje tento model za najzácnejšie BMW s nevyčísliteľnou hodnotou.
V roku 2001 M3 GTR vyhral sériu GT Le Mans a v roku 2002 prišla nová regula, kde pravidlá kázali predať 100 sériových aut a vytvoriť 1000 kusov motorov. Vzhľadom na to, že BMW nemalo v pláne tento špeciálny motor vyvíjať v tak veľkom množstve, tak M3 GTR sa už nemohlo účastniť závodov. Aj napriek tomu sa pod tímom Schnitzer Motorsport objavilo v roku 2003 na Nürburgringu, na vytrvalostných závodoch a dokonca rok 2004 a 2005 ich aj vyhralo. Ďalšia generácia M5 bola E60 a s ňou prišla aj rada s verziou M6. Tieto dve autá mali nový V-čkový 10-valec, ktorý bol extrémne vyhnaný do výkonu. Produkoval 507 koní a dal sa kúpiť výhradne so 7-stupňovou SMG prevodovkou 3. generácie. Ale v Amerike bola možnosť aj klasického manuálu. Motor V10 od BMW patrí medzi dosť nespoľahlivé motory. Tento motor si vyžaduje extrémnu starostlivosť a na základe toho, že väčšina majiteľov týchto vozidel boli manažéri firiem, ktorí o autách nič nevedeli, tak dnes tieto autá sú v katastrofálnom stave. Ale ak sa nájde nejaký perfektný kúsok, tak jeho jazdné vlastnosti a extrémny prejav urevanej V10 dá človeku zážitok na celý život. M5-ka sa predávala ako sedán a kombi a M6-ka bola v verziách coupe a cabriolet. Obľúbenosť malých kompaktných športových aut ako Z3 priviedlo k životu model Z4, z ktorého vznikla verzia Z4M. Presne ako verzia Z3 vychádzala kompletne z dobovej M3-ky, tak Z4 vychádzala takisto z dobovej E46 M3-ky. Poháňaná rovnakým motorom s výkonom 343 koní a manuálnou prevodovkou robilo toto auto veľmi zaujímavé pre ľudí žijúcich na riviere. Dokonca auto dostalo ocenenie Design roka 1999 a aj najlepšie šoférske auto roku 2000 a dostalo sa do rebríčku 10 najlepších aut dekády. Prvá M3 s V8 pod kapotou. Táto M3 sa robila vo verziách coupé, sedán a cabriolet. Konečne BMW upustilo od SMG prevodovky a vrátilo sa ku klasickému manuálu. 4 liter s označením S65 produkoval 420 koní a točil do neuveriteľných 8300, čo je na motory V8 veľmi neobvyklé. S hmotnosťou necelých 1600 kg sa z 0 na 100 dostala M3 za 4,6 sekundy. S touto generáciou prišlo aj tzv. M-Performance Parts, do ktorých patrí čierna mriežka vpredu, M-kové ráfiky, M-Performance výfuk, karbonové zrkadlá, karbonové splittery, ocelové pedále, čierne bočné obloženia, koža a dokonca obloženie tlačidiel na volante Alcantarov. S E92 sa BMW vrátilo po 20-ročnej pauze znovu k DTM závodom. Úspešnosť tohoto modelu bola veľmi vysoká, takmer v každej triede. DTM M3 vyhrala 5 z 10 pretekov sezóny a vo vytrvalostných závodov vyhrala 24 hodinovku na Nürburgringu. M3 sa kvalifikovala dokonca na SPA 24 ako druhá, no bohužiaľ musela odstúpiť kvôli poruke. Taktiež M3 vyhrala kategóriu GT2 a ILMC 2010 1000 km. Verzia M3 GT4 bola predstavená v 2009 a tie si odniesla pár víťazstiev na 24 hodinovkách. Potom BMW začal predávať túto verziu súkromným tímom. Dokonca ani v Amerike sa E92 nezahambila. Keď sa do série American Le Mans prihlásili dve M3 na 12 hodinovke, tak sa umiestnili na prvom a druhom mieste. V americkej sérii GT 2011 BMW tým RLL prekonal všetky kategórie a vyhral šampionát výrobcov GT. V 2013 toto vozidlo nahradila Z4 GTE. Takto úspešný model bol bohatý aj na špeciálne verzie ako napríklad GTS, kde sa nachádzal 4,4 litrový 8-valec s výkonom 444 koní. Typické pre túto verziu bola oranžová farba s karbonovými doplnkami, vrátane zadného spoileru. GTS-ko nemalo štvorky iba v objeme motora a výkone vozidla, ale tie z 0 na 100 to zvládlo za 4,4 sekundy. Vyrobilo sa 135 kusov. Verzia M3 CRT bola ešte viac na trať zameraná verzia GTS, kde znížili váhu s mnohými ďalšími karbonovými doplnkami. Vyrobili 67 kusov. Ďalej vznikli ešte edície DTM Champion Edition, Lime Rock Park Edition, Frozen Edition, Competition Edition Frozen Silver. BMW sa rozhodlo dať nádych M divízie aj do modelov X5 a X6, aby tak oslovili širšiu škálu zákazníkov. Auto malo pritom konkurovať modelom ML63 AMG, Cayenne Turbo S, Grand Cherokee SRT8 a Q7 V12 TDI.
X5 a X6 sa stali tak prvé modely upravené M divíziou s pohonom všetkých štyroch kolies. Pod kapotou im bušil 4,4 litrový 8-valec do V s dvomi turbami a 547 koňmi. X5 dokázala poraziť na zrýchlenie z 0 na 100 konkurenciu od Porsche, Land Roveru a Jeepu. Dokonca na testovacej trati v Top Geare pri vlhkých podmienkách zajazdilo o 5 sekúnd lepší čas ako Q7 V12 TDI. M divízia tak dosiahla ďalší veľký úspech v novej triede. Keď vyšla verzia E82, mala zastúpiť kompaktné autá a M divízia sa hneď obula do vývoja auta v tomto segmente. Auto dostalo názov 1M. BMW je extrémne hrdé na svoj model M1, že E82 museli premenovať na 1M. 3-litrový preplnaný radový 6-valec s výkonom 340 koní, ktorý pôvodne patril do E89 Z4, bol spárovaný výhradne so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Pohotovostná hmotnosť vozidla je 1495 kg a vyrobených bolo len 6309 kusov. Novým karosárskym označením prišiel aj úplne nový druh M5. Stále šlo o prémiovú luxusnú limuzínu určenú pre manažérov, ale to, čo sa zmenilo, bol motor. Zatiaľ, čo prechádzajúce generácie boli verné atmosférickým motorom a k tomu posledná V10 bolo majstrovské dielo, tak nová doba preniesla kompaktnejší 4,4 litrový V8 motor, ku ktorému pripojili dvojité turbo. Výkon 560 koní a úkrutný nástup novej Twin Power Turbo technológie ukázal ľuďom nový smer M divízie. F10 M5 sa tak stala najvýkonnejším sériovo vyrábaným modelom divízie. A vydržalo to až do roku 2014, keď predstavili 600-konovú špeciálnu edíciu na počest 30 rokov M5-ky. Počas 5 generácií M5-ky sa výkon a krútiaci moment zdvojnásobili. Samozrejme, že s novou radou M5 prišla aj M6. Zatiaľ čo M5 je 5-miestný sedán, tak M6 je vlastne M5-ka vo verzii coupé alebo cabrio. Novinkou však je, že M6 prišla aj ako štvordverové Grand Coupé. M3 generáciou F80 priniesla mnoho nového. Napríklad ide o prvú M3 preplňanú turbom a navyše coupé verzia dostala označenie M4, čo znamená, že M3 bola k dispozícii už len ako sedan. Ako pri M5, tak aj pri M3 nová generácia stratila dva valce. Tu nás sa BMW znovu vrátil ku klasickej koncepcii M3, a to k radovému 6-valcu, ktorý je navyše preplnený turbom. Motor má výkon 431 koní a 550 Nm. Zrýchlenie z 0 na 100 sa líši od typu prevodovky, a to so 7-stupňovým automatom za 3,9 sekundy a 6-stupňovým manuálom za 4,1 sekundy. Maximálka je klasicky obmedzená na 250 km za hodinu, ale bola tu možnosť prikúpiť si balík M-Drivers, ktorý posunul toto obmedzenie až na 280. Samozrejme vzniklo veľa špeciálnych edícií, a to M3 Pure, M3 CS, M3 Drysig Yara Edition, M3 Velocity Edition. Táto verzia bola špeciálna tým, že bola iba špeciálnej šedej farbe a predaná bola výhradne členom armády. Vytvorilo sa 20 kusov. Čo sa týka motorsportu, tak tu na M3 už bohužiaľ odzvonilo. Vzhľadom na to, že sa robila výhradne vo verzii sedan, tak všetku slávu prenechali modelu M4. V 2016 bola predstavená verzia M4 zameraná na trať s označením GTS. Bola to limitovaná edícia, ktorej vzniklo iba 700 kusov. Výkon sa oproti bežnej M4 zvýšil na 500 koní a 600 Nm, najmä vďaka systému strekovania vody z trysiek. Verzia GTS je ľahšia o 27 kg, čo vo výsledku udáva 1585 kg a zrýchlenie sa znížilo na 3,8 sekundy. Maximálna rýchlosť sa zase naopak zvýšila na 305 km za hodinu. Verzia GTS spravila na Nürburgringu čas 7 minút 28 sekúnd, čo je o 24 sekúnd rýchlejšie ako štandardná M4. Je to rovnaký čas, ako zajazdil Supersport Porsche Carrera GT. DTM verzia M4 bola prvýkrát uvedená na trh po víťazstve Marka Wittmana v sezóne. Model vychádza dizajnovo z víťazného automobilu a je limitovaný len na 23 kusov, čo bolo Wittmanové závodné číslo. Po víťazstve v roku 2016 vyšla ďalšia verzia limitky DTM, a to výhradne v bielej farbe, a vyrobilo sa ich iba 200. Po modeli 1M v roku 2016 prevzal zastúpenie kompaktný vozidel model M2. Malé auto s dostatočným výkonom a ľahkou karosériou bolo presne to, čo M divízia používala na začiatku svojej cesty. Radový 6-valec pochádzajúci z verzie M235i
bol trochu upravený a produkoval 365 koní. Po teste Top Gearu Jeremy Clarkson prehlásil, že si myslí, že je to najlepšie auto M, aké kedy BMW stvorilo. V 2018 bol k dispozícii Competition Packet, tentokrát s motorom z M3. V roku 2020 bol predstavený vrcholný model M20S, ktorý ponúka ešte väčší výkon, nižšiu hmotnosť a výraznejšie detaily ako napríklad 19-palcové zliatinové disky v matnej zlatej farbe. M-divízia znova posunula svoje hranice a predstavila M5 F90 s náhonom na všetky 4 a výkonom neskutočných 592 koní. Toto extra monstrum sa prejavuje už pri akcelerácii na stovku, ktorú hitne za 3,4 sekundy. Samozrejme, že M-divízia vie, že zadný pohon je pre nich špecifický a preto po stlačení tlačítka M sa auto zmení na zadokolku. V dispozícii je aj verzia Competition, ktorá toto auto ešte viac ostrila. Táto nová séria BMW priniesla so sebou aj M3 G80, M4 G82, X3M, X4M a prvýkrát oficiálne aj M8. Tento rok je to presne 50 rokov od založení M-divízie a za 50 rokov nám priniesli neskutočné skvosty, za čo im ďakujem. BMW to oslavuje novým znakom na aute, ktorý je dostupný iba autám zakúpeným v tento rok. Tomuto upravil svoje múzeum vo Velte na počesť M-divízie, kde vystavilo svoje najvzácnejšie projekty.